Tak ešte raz vás vítam na liveku. Dúfam, že internet bude fungovať ako má, pretože dneska sa Ibiza rozhodla, že bude mať výpadky, tak verím, držíme si palce, že tentokrát už to pôjde presne tak, ako si želáme. Tak vítajte teda ešte raz na dnešnom live vysielaní, kde sa budeme venovať nášmu ženskému portálu, nášmu lonu. A kde si zvedomíme teda, prečo liečiť naše lono nielen na fyzickej úrovni, ako sme väčšinou zvyknuté my ženy, kedy teda naozaj chodíme k tým lekárom, keď už naozaj vlastne vypukne nejaká choroba, ale prečo by sme si ho mali pravidelne liečiť a ako inak si ho môžeme vlastne liečiť my same. A takisto ako je prepojené na iných úrovniach naše lono, nielen na tej fyzickej. Takže tak naše lono predovšetkým my ženy naozaj veľakrát opomíname, pretože nielen muži, ale aj my ženy žijeme zväčša v našej hornej časti tela, predovšetkým našej mysli a úplne sme odpojené od toho tela, úplne sme odpojené od toho, čo nás vlastne činí tou ženou. A to je naše lono, to je tento náš portál, na ktorý naozaj, keď sa začneme napájať, vedome s ním pracovať, tak sa začneme napájať na to naše ženstvo, začneme sa napájať na tú našu skutočnú silu. Pretože pokiaľ žena naozaj nie je napojená na svoje lono a nepozná ho a vedome s ním nepracuje, a nelieči ho, neaktivuje ho, tak vtedy nie je napojená plne na tú svoju silu, ktorú vlastne stelesňuje ako žena, ktorú stelesnila tým, že sa tu zrodila, že sa rozhodla zrodiť sa v tomto ženskom tele, pretože práve teda naše lono nás činí tými ženami a to je zdroj toho všetkého, tak ako v sanskrite je naše lono nazývané krásnym slovom joni, čo je vlastne zdroj, odkiaľ všetko pochádza a kde vlastne všetko vzniká, kde všetko zaniká. A veľakrát na to zabudáme, že práve tam je to nekonečno, to je ten náš vnútorný vesmír. Tak ako vonku vidíme tú nočnú oblohu, to nekonečno v noci, tak vlastne to sa nachádza v tom našom lone, v tom našom portáli. A naozaj mnoho žien veľakrát trpí na rôzne choroby, čo sa týka práve lona, kedy sú to rôzne cysty, alebo mávajú bolesti pri menštruácii, takisto mávajú bolesti pri milovaní, suchosť, ich jóny, kedy ich to boli, kedy ich to páli, rôzne svrbenie. Takisto naozaj vznikajú rôzne PCOS, polycystické vaječníky a môže to vypuknúť až do nádorov. A práve vtedy veľakrát ženy to začnú riešiť. Keď sa to objaví na fyzickej úrovni, tak vtedy idú ku gynekologovi a riešia to týmto spôsobom. A neuvedomujú si, že naozaj naše lono, tak ako každá jedna časť nás, tak ako my teda naozaj sme zložení z viacerých vrstiev tiel, že nie je to len to fyzické telo, kde my vidíme tie choroby, ktoré prepuknú, ale naše telo naozaj je zložené z vrstiev, ako je fyzická, energetická, emočná, mentálna a spirituálna. Čiže naozaj, pokiaľ my máme nejaký problém v našom lone, pokiaľ my tam máme nejaké bolesti, pokiaľ my tam máme zdravotné problémy v našom lone, tak ono to väčšinou má koreň niekde ešte hlbšie. Nie je to len čisto na tej fyzickej úrovni, kde sa to už potom ukáže navonok. A veľakrát na to zabudáme a veľakrát si myslíme naozaj, že vlastne tým, že my si vyriešime tento fyzický problém, tým, že vezmeme si možno nejaké tabletky alebo ideme na operáciu, tak vlastne odstraníme to, čo je tam za tým a ono to zmizne a budeme v poriadku. Ale my ženy naozaj by sme sa mali znova napojiť na to lono práve z tohto dôvodu, aby sme našli ten koreň týchto zdravotných ťažkostí, ktoré tam máme, aby sme naozaj sa napojili na to, kde to pramení a ono to väčšinou naozaj sú to tie emócie, ktoré my máme nespracované, všetko to, čo máme uložené, tak sa nám ukladá práve do nášho lona, práve do tohto nášho portálu, do tohto nášho posvetného kalichu, ktorý si v sebe nesieme. Čiže naozaj akékoľvek emócie, ktoré my nevyjadrime,
keď sa stane nejaká situácia, cítime sa pri nej byť zranení, cítime sa ublíženie, ale potlačíme to v sebe, nedáme to von v daný moment, nevykomunikujeme si to s druhou dotyčnou osobou, s ktorou sa to týka, ale my si to potlačíme, pretože nechceme ísť do nejakého konfliktu, pretože sa bojíme, pretože sa nám tam ukážu nejaké možno zranenia z detstva, tak potom sa to uskladňuje v tom našom lone, až to môže naozaj vypuknúť do ťažších vlastne rôznych náročnejších chorôb. A či už sú to fakt, že nejaké zápaly, alebo cysty, alebo takisto aj endometrióza, ktorá trápi mnohé ženy, veľmi bolestivá menštruácia, tlaky v oblasti sakrálu, v oblasti krížov, je to tam napätie, máme tam to napätie, máme napätie v našom lone obrovské bolesti, a ktoré sa teda ukážu v tej našej krížovej oblasti, pretože naozaj aj bolesť krížov súvisí práve s našim lonom, práve s našim sakrálom. Je to tam zaseknutá, stagnujúca sexuálna životná energia, ktorú tam máme. Takže práve preto my by sme sa mali pozrieť na to, keď máme nejaký problém, zdravotný problém v našom lone, nech je to akýkoľvek. Môže to byť naozaj len bolestivá menštruácia, tlaky silné, ktoré sa nám opakujú pravidelne každý mesiac. A my pravidelne každý mesiac možno si dáme tabletku a neriešime to ďalej, a ono to stále chodí a chodí a my trpíme, pretože prirodzene naozaj je to kalich rozkoše, naše lono je kalich rozkoše, nie je kalich utrpenia. Tak práve preto by sme sa mali vrátiť späť do tej rozkoše. Práve preto by sme sa mali pozrieť na to, že prečo je tam tá bolesť, a nezajedať ju nejakou tabletkou, ktorá vlastne nevyrieši ten problém. Dočasne áno, my môžeme fungovať v daný moment, môžeme fungovať zase v tom mužskom nastavení, aby sme išli v tej aktivite, ale práve to lono nám hovorí aj skrz tie bolesti, aby sme sa zastavili, aby sme sa navnímali na tú našu ženskú esenciu, aby sme si dovolili vnímať naše lono, potreby nášho lona, aby sme navnímali si to, že my sa neustále meníme a aj naša energia sa mení, a my by sme sa mali by sme načúvať tomu nášmu lonu, pretože to je ten náš sprievodca, najlepší sprievodca. Tam sídli tá naša intuícia, ktorá nás vždycky dovedie k tomu presne, kam sa máme dostať. Takže my, pokiaľ máme tie bolesti, pravidelné bolesti počas menštruácie, pretože pokiaľ sú to naozaj nejaké jemné tlaky, že vlastne menštruácia sa spúšťa, tak je to v poriadku, ale pokiaľ naozaj sú to neznesiteľné bolesti, kedy nám býva aj zle, že sa nedokážeme ani len pohnúť z postele, tak vtedy nám naozaj telo hovorí, aby sme sa na to pozreli. Aby sme sa dostali do toho tela, aby sme sa dostali do toho lona, aby sme mu začali načúvať, aby sme si dovolili hlavne oddychovať. Aby sme sa prepojili s týmto lonom, aby sme mu dali ten kontakt. Pretože naozaj v minulosti my ženy, my sme si liečili to lono. Ešte pred modernou gynekológiou sme to boli my, ženy liečiteľky, ktoré sme vedeli načúvať nášmu vlastnému telu, vlastným symptómom, ktoré nám ukazuje naše telo, keď s nami niečo nebolo v poriadku. A znova sa k tomu navracame. Znova sa navracame k tejto skoro zabudnutej múdrosti toho, že my sme tie liečiteľky, keď naozaj počúvame to svoje telo a vnímame ho. Tak teda naozaj my nie sme len to fyzické telo, kedy tie symptómy sa nám ukážu na tom fyzickom tele, ale naozaj každý jeden symptóm, ktorý sa nám ukáže, akákoľvek choroba, teraz to nie je len o lone, ale teda práve teraz v liveku je to o lone, ale celkovo to môže byť akákoľvek choroba, tak tá pramení, tá vzniká ešte v našej mysli. Je to aj v našom mentálnom tele. Je to v našich emóciách. To, akú emóciu my dáme do danej situácie, keď sa nám niečo stane, keď sa udeje niečo v živote, ako my sa k tomu postavíme. Či ideme do toho prijatia a rozpustenia toho, tak ako cez lono práve príjmame a prepúšťame tú krv, alebo ideme do toho odporu, ideme do toho tlaku, čiže vyvolávame tam tlak, vo vnútri v našom lone vyvolávame tlak, je tam to napätie. My sme tu stiahnuté. My tu potom cítime tie bolesti. Alebo veľakrát, čo sa stane tým, že žijeme práve v mysli, že sme absolútne odpojené od tela, pretože sa bojíme cítiť všetky tie emócie, všetky tie zranenia, ktoré tam sú, ktoré nie sú prepustené, ktoré nie sú odpustené, tak sa stane to, že my sa znecitlivíme. Znecitlivíme naše telo
Dokonca necítime ani len naše lono, dokonca necítime ani len dotyk. Necítime ten dotyk, keď my sa dotýkame nášho vlastného lona, keď my sa dotýkame tej našej vlastnej kvetiny, alebo keď sa dotýka náš partner. Keď do nás vstupuje, keď nám robí rozkoš, tak my možno, že ak sme potlačili seba, ak sme potlačili to cítenie, pretože je toho na nás veľmi veľa a bojíme sa vstúpiť do tých všetkých bolestí, ktoré tam sú nespracované, tak vtedy môžeme byť absolútne znecitlivené, naše lono je uspaté, naše lono je v kome, nereaguje na nič. Takže toto je ďalší taký extrém. Buď tam môžeme cítiť tie bolesti, všetky tie emócie nespracované, ktoré nemusia byť ani len naše, ale môže tu byť ešte našich predkyň, ktoré neprepustili cez to lono, nepustili všetky tie bolesti, všetky tie zranenia, ktoré zažili, kedy mali pocit, že im je ubližené a veľakrát práve aj od mužov. A kedy si toto niesli, tu v podstate nenávisť a neodpustenie, hnev, frustráciu, tak potom to mohli práve na svoje dieťa, čiže na nás preniesť. Pretože takisto, aj keď je matka tehotná s nami, tak my zažívame všetko, čo zažíva aj ona. Všetko sa na nás prenáša do nášho DNA. A nielen od našej matky, pretože naša ženská esencia, ženská časť v nás už bola ako vajíčko v našej starej matke, keď bola tehotná s našou matkou. Pretože dieťa sa už rodí s vajíčkami, takže naša časť nás už bola v našej starej mame a nesieme si teda preto tento ženský otlačok, to, čo si niesla už aj naša stará mama. Pokiaľ my vedome teda nezačneme do toho vstupovať a nezačneme to prepúšťať vedomým spôsobom, tak ako každá jedna z nás má ten dar, každá jedna z nás má obrovský dar práve cez to lono, cez silu lona, ktorá je absolútne zázračná, prepustiť akúkoľvek krivdu, akúkoľvek nenávisť, akúkoľvek emóciu. A takisto ďalšia taká veľká vec, ktorú si možno mnoho žien neuvedomuje, je to, že my si teda nenesieme len tie naše emócie, ktoré nemáme spracované, všetko to v našom lone, nielen našej matky, našich predkyň po ženskej línii, ale takisto aj našich sexuálnych partnerov, ktorých do seba príjmame. Pretože pri milovaní my sa s partnerom nespájame len na tej fyzickej úrovni, nikdy sa nespájame len na fyzickej úrovni. Hoci si to veľakrát myslíme, pretože sme tak neboli vychovávaní, že my sa neskladáme len z toho fyzického tela, ale skladáme sa aj z tých ďalších vrstiev tela. Čiže tento partner do nás preniká v plnosti. Preniká do nás fyzicky, ale zároveň tým, že naša jóny, naše lono je receptívne, je príjmajúce, tak príjma do seba toho partnera a príjma ho v plnosti. Príjma všetko, čo vlastne on v sebe nesie. Dokážeme príjmať všetko, ale zároveň, keď už poznáme aj sexuálnu mágiu, tak vtedy sme schopní nie príjmať všetko, ale vedieť filtrovať, vedieť naozaj vedome pracovať so sexualitou pri milovaní. A to už je potom vlastne hĺbšia práca tantry, ale bežne, čo sa deje, čo väčšina žien teda netuší, proste sa otvoria tomu mužovi a prirodzene do seba príjmajú všetko, čo im prináša. Všetko, čo vlastne on v sebe nesie, a preto veľakrát naozaj žena, keď po milovaní sa cíti úplne mimo seba, mimo svoj vlastný stred, pretože príjma rôzne energie tohto muža, ktorý sám možno, že má už v sebe nasiaknuté rôzne energie aj bývalých partneriek, takže tam vzniká ten chaos. Potom vzniká chaos v nás a úplne strácame vlastne svoju ako keby identitu. Nevieme sa úplne zastrediť, nevieme, kto sme, čo sme, a vzniká v nás obrovský zmätok. A vtedy ako keby nevieme úplne vnímať ten svoj stred, nevieme úplne sa rozhodovať z toho naozaj nášho vnútra, z tej vlastnej intuície, nedokážeme ju tak navnímať, keď máme v sebe tento chaos tých partnerov, a pokiaľ veľmi často striedame sexuálnych partnerov bez toho, aby sme ich prepúšťali zo seba, prirodzene v žene ostáva 7 rokov tento energetický otlačok jej bývalého partnera, pokiaľ vedome nepúšťa nepretrhne tento úzol s týmto partnerom, s ktorým sa spojila, tak v nej ostáva 7 rokov
jeho energia, môže ho ešte stále cítiť, môže ho cítiť naozaj na diaľku, môže vnímať, čo ten muž prežíva na emočnej úrovni. A toto všetko my cítime. A tým, že my to cítime, my prirodzene vnímame, čo nie je možno v poriadku s tým mužom a potom ho chceme naprávať, potom mu chceme pomáhať, potom ho chceme liečiť. Ale zabudáme na to, že naozaj to všetko vychádza z nás a že my sa potrebujeme v prvom rade znova napojiť na nás. My jedine cez nás môžeme prepustiť aj toho partnera, môžeme pustiť všetky tie uzle, môžeme pustiť jeho rány, ktoré my cítime v nás. Tým, že naozaj my vkročíme zase do tohto nášho portálu. Že sa nebudeme báť spojiť sa s týmto ženstvom v nás, ktoré sídlí v tom našom lone. A existujú rôzne teda techniky, ako toto robiť. Sú to taoistické a tantrické praktiky, ktoré poznali naozaj už v staroveku a mnohé z nich poznali iba kráľovské rodiny, pretože práve v našom lone sídli tá naša sexuálna energia. Tá najväčšia moc, naša sexuálna energia je tá, ktorá dovoluje vzniknúť životu, akémukoľvek životu. Nie je to len ľudský život, ktorý je sám o sebe obrovským zázrakom, ale je to čokoľvek, čo my naozaj po čom snívame, tak práve cez túto našu sexuálnu energiu my to rodíme do tej hmoty. A tým pádom, že je to obrovská moc, ktorou dokážeme si tvoriť vlastnú realitu, tak bola uchovávaná kedysi veľmi v tajnosti, iba medzi kráľovskými rodinami, tieto praktiky, ako to robiť, ako sa naozaj liečiť a ako znova aktivovať túto moc v sebe. A k tomu teda tieto praktiky my si zvedomíme už hlbšie v mojom novom programe, ktorý začne už útorok, prvý deň 4.6. a 6.6. bude druhý deň vo štvrtok, liečenie lona ženstva v nás, tak tam sa ponoríme hlbšie do týchto praktik, ako môžeme prepustiť všetky tieto bolesti, ako môžeme sa napojiť na tie emócie, ktoré nemáme spracované, ako ich pustiť, aby sme ich už neprenášali na ďalšie generácie, ale aby sme naozaj tú našu vnútornú žiarovku, ktorou je lono, aby sme ju rozžiarili. Pretože táto žiarovka je teraz obalená rôznymi vrstvami energií a my sa pokúsime znova očistiť túto žiarovku, aby mohla svietiť. A keď ona svieti, tak my sa naozaj cítime, ako by sme boli osvietení. A toto si budeme teda zvedomovať, tieto tantrické praktiky v tomto programe. A takisto prejdeme aj vizualizačnými energetickými meditáciami, kedy sa dostaneme opäť do toho tela, kedy sa napojíme na to lono, na tento náš portál ženstva, kedy v sebe príjmeme v plnosti tú našu ženu, kedy si dovolíme dospieť v plnohodnotnú ženu a objaviť tieto dary, ktoré sa v nás ukrývajú. Takisto staroveku tantrickí učitelia vedeli, že práve naše lono je portálom do nekonečna. Je to náš krčok maternice, ktorý sa otvorí, ktorý otvorí vlastne tie brány do toho nevedomia, do toho sveta spiritu. A vtedy my sa dokážeme dotknúť toho nekonečného vedomia, ktoré nie je len mimo nás, ale je predovšetkým v nás. Sú to všetky tie akašické záznamy, kde nachádzame akékoľvek odpovede, čokoľvek, čo bolo prežité. A práve týmito praktikami sa znova dokážeme dotknúť tejto nekonečnej múdrosti, ktorá sídli v nás, ktorú už potom nepotrebujeme hľadať vo vonkajšom svete, pretože vieme, že je to v nás. A kedykoľvek sa môžeme zase napojiť na seba a na ten zdroj tejto múdrosti. A práve keď žena má aktivované toto lono, prepustené energie rôznych mužov a je si vedomá toho, kým je si vedomá svojho ženstva, je si vedomá tej svojej sily, tak vtedy sa začne otvárať presne jak tá kvetina a začne vyžarovať tú magnetickú energiu, ktorú vníma potom aj jej okolie, ktorou sú priťahovaní tí muži. Vnímajú tú jej silu, ktorú chcú vlastne okusiť aj oni. Pretože v minulosti práve žena bola iniciátorka mužov do posvetnej sexuality.
práve cez seba, práve cez to aktivované lono, práve cez to preliečené lono. Takže naozaj je na čase, aby sme sa my ženy vrátili k tejto múdrosti, ktorá leží v našom lone, ktorá nikdy nebola mimo nás a ktorou my si dokážeme vyliečiť akékoľvek choroby. Ja osobne naozaj, odkedy som začala robiť tieto praktiky, všetky napájať sa na lono, tak som prestala mať bolestivú menštruáciu. Môj cyklus sa úplne skrátil, krvácam úplne, že malinko, niekedy tým, že ja milujem krvácanie a milujem rituály s posvetnou menštruáciou, tak ma to niekedy aj mrzí, že tak málo krvácam, ale práve tá naša krv je naozaj tá naša životná energia, ktorá nám uniká, keď nie sme napojení na ten náš sakral, keď vedome nepracujeme s tou sexuálnou energiou, s tým lonom, tak vtedy nám môže veľa krvi unikať, veľa tejto životnej energie a my sa cítime oveľa slabšie. A v tomto novom mojom tantra programe si zvedomíme cvičenia, ktoré nám pomôžu naozaj pracovať aj s pánvovým dnom, kedy už nebude samovolne krv z nás tiec, ale kedy naozaj sme schopné aj vedome púšťať túto krv a vedome voľne krvácať a skrátiť náš cyklus, nemať ho taký intenzívny, ale zjemný, pretože naozaj mnohé ženy trpia práve na to, že krvácajú neskutočne veľa až do menopauzy, ale to tak vôbec nemusí byť. My môžeme vedome pracovať s touto krvou, keď začneme vedome pracovať s tým našim pánvovým dnom, keď začneme vedome sa napájať na to naše lono. Takisto, keď sa naň napájame, tak dokážeme aj ovplyvňovať ten náš cyklus, keď sme napojené na to naše telo, tak dokážeme si posúvať menštruáciu vedome, nepotrebujeme k tomu užívať žiadne chemikálie. Ale takisto to môžeme robiť aj s bylinkami, môžeme si aj uľahčovať bolestivú menštruáciu a akékoľvek iné zdravotné problémy, ktoré sú v našom lone práve cez múdrosť bylín, ktorú máme taktiež v sebe zakorenenú všetky ženy, pretože my sme boli prirodzene tými bylinkárkami a naše prababičky toho v sebe niesli. Možno tiež máte doma prababičky, možno vaša matka, možno ešte stále vy to máte v sebe, túto múdrosť a viete, ako sa liečiť bylinami, pretože to nám je také prirodzené. My ženy sme boli vždycky napojené na tú prírodu a vždy sme siahali po tých bylinách, ktoré sme potrebovali práve na to lono. Čiže či už piť čajky aj počas menštruácie alebo počas iných zdravotných problémov. Táto kúra samozrejme, že trvá dlhšie, než dať si nejakú tabletku alebo ísť na operáciu, ale zároveň bude to mať účinok, ktorý bude trvať aj naďalej, že naozaj vyliečíme ten koreň práve teda aj s tými bylinami, s tou prírodnou medicínou a do toho s prácou, s energiou, s emóciami na všetkých úrovniach. Naozaj by sme si to telo vyčistili od toho, čo tam máme zanesené a na čo sme sa báli pozrieť a čomu sme možno nechceli čeliť, alebo sme si toho neboli vedomé, pretože nás toto nikto neučil. Neučil nás nikto tú dôležitosť toho, že my ženy by sme sa mali napájať na to naše lono a prečo by sme sa teda naň mali napájať. Tak takisto si zvedomíme aj túto múdrosť bylinných rôznych rituálov, ako si liečiť lono. A praktické cvičenia nás budú čakať v tantra programe. A jeho investícia naposledy teraz porastie po dnešnej polnoci, takže ešte po tomto videu máš možnosť sa pridať do tantra programu Liečenie lona ženstva v nás za aktuálnu cenu a potom už teda dosiahne ten vrchol program a budú toho 2 live vysielania, ktorých záznam bude tiež prístupný a budeš ho mať natrvalo, takže pokiaľ sa nemôžeš zúčastniť, tak ti odošlem aj záznam. Tak sa budem na vás tešiť a verím, že vám toto video dalo presne tie informácie, ktoré ste potrebovali.